Decka, to nemyslíte vážne. Mirko Beblavý, už s tým prosím ťa prestaň. Všetci vieme, že si gorilie mláďa. Miško Truban, to ako vyzeráš? To sa nehanbíš prísť takto ráno do škôlky zhulený? Andrejko Kiska, prosím ťa, zlez z toho bieleho koňa dole. Inak ťa zoberiem k pánovi Zubárovi Francovi. No jasné, Igorko Matovič, už zase klameš. Taký dlhý nos ti narastie, uvidíš. Ríško Sulík, Borisko Kolár, už sa prestante hrať s tým Maroškom. Naozaj má na vás veľmi zlý vplyv. A ty, Lojzko Hlina, prestan sa oháňať krížom. Zopakuj si radšej 10 prikázaní. Slovensko nemôžu riadiť takéto nezodpovedné deti. Voľte zodpovedne. Nový smer 2020. Zodpovedná zmena.